Čaute, vítam všetkých pandov a pandy a vítam vás u nového vlogu part 2. Chcem sa v prvom rade chcem ospravedlniť Tipsy, lebo som v minulom videu použil jej hlášku, takže ospravedlňujem sa ti, Tipsy, prepáč. Potom, prečo nevychádzajú videá z Counter-Strike, lebo som počítal USBčko, točím to na netbooku, pokúsim sa to z netbooku vydať, ale neviem. Tak preto možno budú vychádzať let's play aj z iných hier. Ako vidíte, som ostrihaný. Takže takto. Tí, čo ma pozerajú, tí, čo sú raz za čas pozvú moje videá alebo tak, vám chcem povedať, že nebojte sa, budú nejaké let's play z nových hier, budú nejaké vlogy, budú možno nejaké vlogy, ešte musím niečo vymyslieť, budú možno nejaké vlogy, ktoré budú mať nejaký zmysel, nielen takéto tu informačky a takto. Takže len toto som vám chcel povedať. Ja si neviem koľko ráno, lebo my máme prázdniny, takže proste neviem koľko je ráno, možno 9 o 4:45 to tam máte, o maximálne 9:30. Takže to asi točím takú polhodinku, ani ne, pred odovzdaním. Takže toto som vám chcel povedať. Čaute, Panda Flip sa loučí.